Fajnc. V podstatě pro jsme to nemali pořádně ještě nikdo, víš? Takže jsme na tom úplně jako. Já jsem to nemal ještě ani spustit. Počkej, já si to musím... Hudbu, lebo hobby počujeme. Nevím, tak to jde prvého oného killera. Počkej, ještě... No, mám ponastavovaný, čekaj. Já to nemám ani spustěno. Čekajte, čekajte. Ale killera se můžem kluně obytovat, aby budete aspoň pevahy. No. Čím mute focus? Aha, hej, ano. Jasno. Doufám, že mi jde mikrofon na stream, lebo dneska do oběda mi ukopal. Jo, to jsi ještě neviděl. Polovička streamu jsem otváhal hubu jak kapor. Hoci věc, normálně. Ale víš, jakože polovička streamu vyšel zvuk a zrazu to prostě z ničeho nic padlo. Celé. Nechápím, co se stalo. Stream vyšel, víš, to je nejkrajší. Takže nevím, co za chvíli se stalo. Na intro není zvuk. Je? Vo mně to nežde nič. Ještě to jde i v okně. A ono, na úvod to jde v okně. Já jsem si to tiež musel představit. Počkej, jak to je? Hivad meč, aha. Hivad meč. Hey, kill your friend, a tam teraz ti vyskočí okno na... Počkej. No vyskakuje mi nič. Aha. Takže já vás asi pozvem, že? No. Ako to príjmem? Asi cez tým okno? To je najkrajšie, keď niečo nevieme všetci traja. Aspoň sme na tom rovnako. Hej, cez tým, cez deviatku. No čo, 7, 9? No, ja som už tu. Ne, Jurka si to ešte musí nastaviť. Prečo sme dvacina, všetci? Killer rank, jak to počíta sa to? To je niečo iné, to je survival rank. Aha. Má ten launcher taky divný, že? Aha, dobrý chat, dobré. Ako si na tom? Pozerám nadstavenie. Jediné čo viem, že vy dvaja musíte opravovať nejaké agregáty a ja vás mám dostať. To je celé čo o tom viem. Je dobré, čím o tom vieš, čím menej o tom vieš, tým väčšiu šancu mám, že to zvládneme. Nevie to streamujem, takže... Ja to mám pozvaný. Hej. A čo, ja ťa môžem pozvať? Nie, nie, ja som ťa pozval. Čo, prečo? Teraz... Jak sa to... Počkaj, ešte raz ťa tam... Klik a klasi si jak do CSka, cez Steam rádok. Teraz by ti mala dojsť pozvánka. Na Steame.
No, já jsem, já čekám v lobby. Hej, jsem poslal ještě na to EX, protože víš. V nějakom čase. To je na 12 FPS. Ještě mi to padlo. Crash. Padlo to? No. Tak pojďme asi pokusit na farming, kam bude. Či? Ještě raz to spustím. A pošli pozvánku. Aha, počkej. Poslal jsem mu? A už tě vidím. Hej, už to jde. Tak dáme ready? Já jsem ready. Co mám dát? Dole by mal být asi ready, ale já to dám možná. Každý, když to dá. Já jdeme. Vůbec netuším, co se jde dělat, nevadí. Juro? Jo? No? Čím hlasnější bude počuť celosvětým bližší k těbe. Tak hint, či se nachádza okolo teba. A ten loading je dlhý. To bylo čo zase? To jsem nebol, ja? To jsem bol ja. Jej. Kde som? Chlapci, já tu mám na vás motorovku. Moje. A keď vůbec netuším, či ju použijem někdy. Dobré. Keď hledáš generátory, hledaj to světlo hore. Je to lepší vidno. Shit. Počkej, já musím vypnout tuto Twitch. Pomoň tu. Jo, kurník. Já. Dostal si po hlave. Kde jste, chlapci? Netuším. Rádo by som dal, práve trošku dal po hlave. Hello, did you see? Ako vidím, už ja teba našiel. To jste se nám nechcel, chlapci moji. Kurník šopa, kostýle. Ují. Těho jsem už dostal? Jak dosratý. Jakos. Počkej, on... Pic. Sáč, já netrafil jsem. Je to možné. Nemůže zabít, víš o tom. Čo? Víš o tom, že nás nemůže zabít priamo. Sakra. A jako? No, na ten hák nás musí zavesiť. Aha. Fuj. A vy si jakože spavnete po čase, či?
Já teraz nevím, čo mám robiť. Jistě. Ty se teraz můžeš hýbať? Nepoviem. Dobrá taktika. Poď ku mne. A kde si? A jak ťa zoberiem a zavesím, sakra? Oni to ešte vyhrajú. Vidíš ma? Nie. Na boku. Vedem. Počkaj, ja ťa môžem nejak rozdvihnúť? A odniesť? Späť poď, utíkáš predo mňou. Hačelča. Já mám pocit, že keď jakože se vám mně to progres bráš, že ožijete. No jo. Já vás musím najít, kde jste? Já si tu bylo dát něco, co jsem nečakal, že pravý ty nás odbog pícov. Teraz jediné, jako může pomoci zrovna. Pačka, já jsem stlačil myš, oživujem tě. Hádám. Nájdi pomoc, nájdi ho mám hľadať. No to som bol ja, keby som bol schopný. No, prvé kolo bolo asi veľmi rýchle. Ja som sa vás rýchlo prezabil, čo? A teraz ste kde sa zašili, sakra? Asi viem, vymením si chlapíka. V druhom kole. On to už tak jednoduché nebude. Toto som mal z nejakého rýchlo dostal. Yeah. Ale Hado, ty si mi vlezl hlavně do cesty, veš? Ne, já jsem Pozdraví, že haaa, mi to skočí. Kdo mi to sem jde do rany? Pod kladivko. Vy jste se mi normálně ztratili, kde jste chlapi? Tam by si jasný. Chcel vědět, čo? Aha. Sakra vedla. Zbytočne dlho mlátiš už teraz, keď je na zemi. Ja chytil ma hajzel. Ja neviem, kam ťa mám zavesiť, ty kokos. Ups. Ešte teba. Dobre, skúsim nejaký lehá. Počkaj, vy ste obidva jeden? Keď jeden zomre? Musíme obaja vykapať. Aha. Brutálne víťazstvo. Halus. Dobre, vyskúšam nejaký lehá. Som ešte ne... Dobre, necháme hádať na kill lehá. OK. To bude halus. A nás to zabije hneď. Tiež mám ten pocit. Ne, ja som iba oné. Hey, go to lobby. Hey, go to lobby. Teraz ty nás musíš pozvať, či ako? Hej. Aha. Má trošku sprostý matchmaking, ale však nevadí. Hej, to by mohli ešte trocha pozvať. No dobre, by ste mali mať pozvánky. Hej. To je musí dáme. Počkaj, ja som jaké ucho. Jak si zmením chlapíka? Killer, no ty to máš hore prvá ona, keď si dáš menu. No. Ten máš, a tam máš. Aha. Jasné. Jasné. Dobre, nemôžem nič teraz iba. Ready? Ja som ready. A my máme opravovať tie agregáty nejakým spôsobom, hej?
No, musíte nahodit ty 4 generátory. Jo, ale zkusíme, ne? No ani jsem nenašel ani jeden. Hledaj Já se. jsem okolo jiného běžel, ale při moje šikovnosti podběžím hádový podkladivo. Haluška, haluš celkom, ne? Trošku. Za chvíľu bude trvať, kým sa dostaneme do toho. Ale myslím, že... No toto som pre... Máte výhodu, ja som ešte Killera nehral. Výhodu? My sme nehali vôbec zaného. Jo, hej, vieš, čo máme robiť? Počekať. Jo. Aj to. Počkaj, hlavne agregát. Svetla, svetla, jasne, kde nechá to svetlo? Asi, poď sem. Aha. Poď za mnou. Za času hovoríš. To generátor je vždycky ty velké světla. Jak ten, co jsme byl v Hamingu koupili. Zaraz go. Hyper, hyper. Dobre, Rado začal netuší. Ty vole, to čo bolo? Pokazil si. Ty kokos, si dobre na... Ježiš, padáme. Padaj, padaj, padaj. On sa tam nezobral. Ne, motorovka. Ty kokos, au. Ahoj. Saká. To bolo krásne. Au. Mám tu taký pekný hra. Ja sa môžem ešte zaniť. Dostať dole, vieš? Už nie. Ale hej, auč! Zle sa mi povodilo, sakra. Ale bacha, jeden sme oné. Jeden sme... Ty ho môžeš ešte zachrániť. Jo, ale tu vysím. Ahoj. Tak ja, tuto vysím na háku, jak Janošik zahebal. Ľudia ste predvídateľní. Musíme myslieť, ty kokos. Kde si? Sakra. Au. Ty si chcel vedieť, čo? Ja už som hatlý. No, veď som otrafil motorovkou, kde zdrhol. Aha. Au, au, au. Ahoj. No počkaj, kde máme dáky a háčik? Ale Nemec se toľko. Už je teba našiel, že? Dobre, ďalšieho killera robí Juro. Počkej, killer pozýva, že? Hej. Pozýva nás na party, vieš? A kde si zvolím toho killera? Retunda z lobby. Mám 7000 bodov, si musím pozrieť toto. A tam máš Kill Your Friends. Ešte return, back. Musíš na hlavnú obrazovku. Leave the lobby. A tam máš Kill Your Friends, private match. To je dobrý názov inak. A? Invite? Už tam bežím. OK. No čo? Daj prosím ťa ešte raz. Pozvánku. Čo? Je tak v tom.
Dobre, už idem. Doklikol som na bráňu z nejakého dôvodu. OK, ja teraz zmením oného. Dám lekárničkového. Nejaký bielý, ne? Jo, jo, nemám onú lekárničku ešte. Jo, hej, to vidíš, lekárničko má. Niektoré majú asi podľa vlastnosti, vieš? Tam sú, tí oni majú každý nejakú vlastnosť otvárať. Ja to mám tiež všetko, no dobre. Aha, oni majú loadout, vieš, nemáš... Jasné. A prečo ja nemám nič, veď ja som mal onú. Ani ja nemám nič, pohoda. Skúsim to s touto ženskou, ja som ready. Dáme tiež ready. No, budeme sa musieť snažiť trochu. Si bol tiež celkom úspešný. Hej. OK. Toto je nové. Aha. Tu som ešte nebol. Je lepšie chodiť každý samostatne alebo spolu? Aha, tam nechceš, aby sme ti to prezradili pre Boha. Máš ešte spolu. Dávaj pozor na to, čo hráviš, brane. Jaj, jasné. Dobre. Neviem ako ty, ale ja... Tam budem zmiznúť. Ja takisto. Ja takisto, mizím. Prvník, za mnou je. To je aký blbý pocit. Fuh. A sakra. Prečo mám taký sprostý pocit, že na to doplatím? Ty vole, to nehovorím. Jak vám myklo? Kriste. Fuj. Ještě mrtvala. Ještě nejsem mrtvala. Zatiaľ. Schůl sa skováva, ako utekaj. Hej, hej. Najkrajšie bolo, že ja som sa schoval tam, kde bol hák, skoro ma myklo, ty kokos. Motorovka, ne? OK, tak tu sa nezašie. No. Nech blízko je, to sa mi neľúbi. Žiješ ešte? Hej. Bo ja pre mám šťastí. Korník, ja nestal. To je dole. Jau, kurník. Jakú si schytal? Ha. Kde si, Braňo? Tam, kde ma možno nenájde. Dúfam, že ma tam nenájdeš. Jakos.
Ale podle toho, co počujem, tak mám frekvenci u tepovu někde úplně. Můžeme se nějak vyléčit? No hej, můžeme se navzájem léčit, keď se na... Tak a děk je na... Ty vole píla! Ne, to pečí, au! Kde jsi? Ne, tu jí. Musíš ma zabrat. No tak pokusím se. Ne, už ho dostal. Už ma bere. Možno se ztrasem. Tak ne no. Au. Nemykaj se. Ahoj. Ty ještě žiješ? A ty? Dávno ne, barva dostal je, hej. Kdyby si se nebyl mixoval, tak stihnem tě ochránit. Ne. Počkej, ty už si ty barva dohal těž, hej? Ne, já jsem ještě naživé. Spectate, já jdem vás pozdravit, spectate. Já, no dobré, už nejsem naživé. Už... Nechaj mu na pokoji. To víš. Musí to vyjmout. Dobre, špatná strana. To ještě možno dát. No dobré, ne. Víte, to slavná pílka. Jsem zpět. Jo, já teď zabudím to, zase? To jste mrtvý? No ček, hej. Jsi nás dost slabý dluh. Do prvého. Tak, tam jsou taky dobré skrinky, tam se dá schovávat. Ja som ináč prehľadával. Ja, ja som ťa počul, že prezlenie na vedľa mňa tých kus kvarcov sa potetoval. Keď som prášil z tej mojej. A čo ja, mal ten slabý? Hej, hej, Bek. Ja vám teraz kľúho prezlen, počkáme na hada, než dobehne. No? Už jsem zpět. Posílám pozvánky, chlapci. Počkej, zas jsem ten oný trtlas. Ne, choď back, ale, back. Ale úplně. Nemusíme, jako vidím, stačí. Ak by sme zostali takto, tak můžeme... Dobre. No, já jsem mu vybehol, takže musím. Ja? Dobre. Ono se to pepne, to je jedno. Invite. Invite. Dobre. Prečo má furt toho zembucha? Ček si vím, daj ho. Keď dáš open menu, tak tam má svůj surveillance. A keď dáváš voleného, tak von pod do zasa musí do menu.
Pozvem tě ještě raz. Počkej, já musím ještě raz pozvat. Nevím, co zatím robím tuto. Zajímavé. A ten loadout je iba jedno. Sakra. Na iba jednu hru, ako. Hej. A to neostalo. To je blbé. Dobře, já jsem ready. Ready. Juro? Dvakrát ja. Dvakrát jsem mi skoro skočil na hlavu. Já jsem se tak fascinacky schoval, že jsem mal pece bohák. Jako to je jedno, ono schovat je jedna věc. Takže já jsem počul, to byl taky peněvný pocit, že a sakra, kurňa. To jsem pece bohák, ještě lepší. Hej, já jsem taky krásná mumia. O, mumie má pilku. Žabci moji, kde jste? Nevím, kde jsou volné generátory, sakra. Já si jich tu postážím. Tam je mumie je rychlejšia. Od ducha, alebo čo to je také? To bylo čo? To se nevíde. Jo, nějakou speciální schopnost. Každý z těch pilarů má speciální schopnost nějakou. Aha. Jestli. Kuba, proč se bojí zabíjak? To je prosté. Doufám, že dost daleko. Shit. Aha. Počkej, někdo je vás tu vola, ne? Na to, že jste dvoja. Čo mám za schopnost, nechápem. Bože, já jsem slepý jak patrona. Sakra, s tou mini hlavou mi hodně na nervy. S tím? Sakra, to bylo čo? Rado! Kdeže jsi? Já nikde. No, jsi teda trošku dostal, hej? Juhaj, to všem ještě žije. Já těž, zatím. Hej! Tato mi mumie je tuším rychlejšia. Nejsem si jistý. Kormík ale slepejšia mám pocit. To je obvez mi zavadza, čo mám medze schicht, jak mumia. Aha! Já mám takovou přemysťovací schopnost, blink. Ježek, strašidlo. Myslím, že na čase vypadnu stát. Myslím, že se nemusíte nějak bať, ale zbavu zemi, jim totiž to. Ne? To je dobré. Absolutně. Fakt netuším, kde jste ty kokos. Počkej chvíl. Po ráno. Koho, že to vidím? Tak hálke by se. Jezus, jak to tam bylo do mě. Jo, pojď.
Help me. Sakra, nemíkaj se. Kur, to nebude bolet. Teda viac už to možno ne, no. Sakra! Kulaník! Já rád by zrel! To prakínka! Čože? Jo, a kde jsi? Takticky můj. Já jsem vyšel spod háku. Kurník, ale těsně, už jsem vyšel vešet, jak Jano říká s branděmi. No, prakínka, toto mi nehrab. Kdyby jsem byl kanibal, povím, že mi zdrhla večera. Já tak to pod tolku generátorů, kolko nás je, musím. Lebo teraz jsou iba dvaja. Či ty si, tebe se dá čo podarilo, Juro? Áno, jeden ide. Aha, tak tri. Potom. Sakra, ale to bolo... To bolo jaké zakrné. To som nečekal normálne. Tomu hovorím, že šokovaná mumia. Zabijek v šoku. S těma naštvali zás. Ještě dva gra. Že cítím člověčinu. A já tam neustávám. Čo? Aha, to číslo je počet generátorů, čo vidím. Jakýhle. To bude čo? Wow, já se bojím. Proč se zlatým já nevím? Se mi zdalo, že někdo leží v tráve. Sakra. Toto už není také jednoduché. Začneme se učit, no. Tam jsem něco viděl. Sakra. Čo? Já si nemůžu čupnout, jak přišel, že by se ma zvyčil. A už jsou dva zraněný aspoň. No. To je škrabnutí. Tak se stretneme, tak nebudeme. Ale jak mi zase zraníš z podháku, tak ma naštveš. Vážně. Nič. Házná skrině. Já se musím asi motat okolo těch agregátů hlavně. No tak můžeš zamotat okolo jedného, ale potom kladí jiný. Keď vidíš, že nikto není od toho agregátu, tak je logické. Sakra. Auč. A... Já mám se taky zprostý teleport, že mě to potom trošku zpomalí. Přezdí na konci. To je vždycky tak. Kou, že to naháňám? Sakra!
Ale, sakra. Jo, to jsi byl ty, že? Ups. Je. Ale. Aha, tak už vím, jak to změní na fungu. Dobre, najväčší čas mi zmoči. Vyklidne, utekám. Prečo utekám do steny? Ja... Bože, ja som krepá mumia. Vy to ještě vyhráte, to bude halus. Mě to buchne, to znamená, že někdo z vás je blízko, hej? Nacházím v městě. Au. Jsem si myslel, že jste tu, ale ne. Takhle. Jsem se přešel. Ok, mám ještě jeden. Cože? Chci, aby ti sám klapy. Kde je taky? Vymakol ma. Uvidíme na tě, kde jsi. Ak tom pobojíš, tak ti zkusím. Sakra, nemýkaj se. Je nějaký háčik. Sakra, nevidím hák. Kula. Je, víš, jak jsem tě vymákol? Jsem to počul, jak si tam nahámil s nástavmi. Ty kokso, on mi zdáhá. No to, stoj. Ne, ne. Já nevidím, kde jsi. No, že já jak umět těž na tom nejsem bohu jak s orientáciou. Bože, nějak daleko jsem od hákou. Ne, mi kaj sa. Ale do pečic! Je to možné? A teraz těma fakt naštval lidi. Ľudia. Jak mi můžete oboje zranu z háku? Víš, kde jsou dveře na výstup, jo? Já mám všechno. Počkej, stoj. O, sorry. Dobré. Pojď sem. Zle, Johan mi zhradně dvakrát zháku ty hal. To není fér. Můžem tě poprosit rovnakou láskavost? Jsem jednotkou. Jo. Jo, dobré. Víš, co jde? Nebude mi dávat je papa? Ještě ne, ale...
Au. To to mi nespravte, chalani, ja som taká dobrá potvora. Ani za by som vás nestiel. Nie ste nahodení. Viete, som vás ani za chlapčí nestihol. Čaká, kde je ten posledný? Tak já ten už jede, asi. By jsem se načekal. Čo, čo, čo? Co se děje? Jaj, to, tam čo hledáš? Já jsem tě ani neviděl jinak. Ty jsi mě neviděl, co ti je. Já jsem tě vůbec neviděl, ty. Já tak pokoj nám umíl, níž je tušet, že to mám těma. Ty vole. Já jsem ještě přišel na smích. Ahoj, že jsi se sám. Nazdarek! Já nevím, či tě nesím, alebo ne. Nevykaj se už toľko za čo. Čo? Ne, ne, nesíš. Ale nevím, či toľko, hado. A, ale to... To sa ani pravda. Čože? Obidva jste mi dvakrát zdrhli. Já se na to. Jo, hej, to bylo v skrni. To bylo vymáklo. Nebylo to dobrý nápad. Ale, akrikát, skrnia, že by to bylo hado. Bylo tam jasné. What the fuck? Ještě nepotřebuji tě nahodit, čo? No. Bože. Kdo mi to dal tyto pasce? Sakra? Že mi tu označilo agregát, kde ste? Možno si nemyslíš, že budem čakať tu agregáciu, keď tam príde. Som už dávno na poštom stane. Sakra? Ubehám jak dilino. Ja chcem hada.
Čo je? Nič. Prečo počujem poplach? Všetko v pohode. Sakra, fajn za exit. Kuba. Ja vám dám. A kde je exit? Tu. Sakra. Kde si? Ja by som mohol byť pri tom východe skôr než vy vlastne. Keby som ovšem tušil, kde to je. Otvorené. Bež. Nie, dobre, nečakám. On je blízko mňa. Nie, my sme to vyhrali. Sakra, však exit by mal byť logicky v plote, kde je? Aha! Sakra! Nespokojený a prišárky, že nikoho nedala. Ale obeľa sme tie mi dvakrát zdrali z háku. Tak toto bolo fajn. Dáme ešte alebo farming? Mne sa to celkom páči. Jo, aj čo ty na to? Ha. Dobre, dáme ešte to, ešte jednu rundu a potom dáme Idem farming. Ja teraz? Hej, dobre, my budeme oni. To bude rýchla smrť. Hej. Ako sa to bolo husté. Ja som v tej skrini trávil ináč hodne veľa času. Zbehal okolo mňa a ja som tam trávil. A už potom taká nasratá príšerka, vieš, že koleník to není možné. A to je skrini, aha, kto v tej skrini? No, počkaj, ja musím ísť zlobiť, čo? Hej. Hej, hej. Trapér. Takže to bola jaká halus? Ja mám one. Á, ja mám patce. Juraj, za to robíš? Áno. Ty rado? Áno. Sakra. Na pozajtre. No dobre. Ja som ready. No ja som za chvíľu pozeral, že čo to... V niektorých tých veciach som trochu jelen. Dobre. Ja som ready. No vlastne. Ja ťa to nevidím. Ale... Ja ťa vidím. Či koho to vidím? Neviem, ja asi. No ešte Vlado sa tam pripojil. Tam písal hľadal. A hľadal som... Aj ty sa musíš pripojiť, že? Čo? Ty sa musíš pripojiť. A mne to bolo čo načítal. Nepripojil som sa... ...do iné lobby. Aha. Pošli čas pozvánku cez to Friends. Ano. Ešte ti poslať? Hej, ona to vyexpiruje, svinia. Dobre. A ty si tam? Braňo raz. Čo? Áno, ja som, ale nie, aj tu není. Dobre, ale nemusím už šikol. Jo. Už ťa vidím. Obi dva ideš v Zensku? Aha, a čo? OK, ready. Ináč, dávate si plnosť rozmiestnené debničky, bývajú tam užitočné veci. Aha. Ja som našiel toolbox, tak som rýchlejšie generátory nahadzoval. Ale jak si mi obidva dvakrát zdrali? Som bol strašne nešťastná príšerka. To je niečo nové? No. Hodne creepy. To si nebude krvná autor. Dá z kukurica. Hej. Iba aj prečo ja mám pocit, že nabehnem radovi rovno po skladivko? Alebo či budeme po roke?
Nehovorím? Á, čo to nevidí, je moje oči. Já se to nemotám, já jsem se zamotal normálně. Tato kulice je hnusná, proto vás vidím, jsem ještě schovávat je do rána tu. To je teď jak to po farmingu, co jsme posílali. Juhaj, víš, kde jsou tu agregáty? Ne. Ani na cestu kokoři, to jsem vůbec chce jíst, bojím. Bojím, bojím. Bohatíka. Já to mám prostě pocit, že ti nabehnu. Ahoj, jo, ako sa máš? A bože, hneď tak blízko je tu hláčik. Jo, hej, zdrahaj. Hej, už tam sa vynierí. Ach, to bylo rychle. Auč. No, to je teraz... Ježiš Maria! Pozor na to vyslobodzovanie, radšej si počkaj na braň, alebo to ti len rýchlejšie uber. Ak tam ja ovšem trafím, vieš? No. Á, sakra. Au, kurník, ja som sa chytil do vlastnej pase. Jo, hej, ještě už. No, Braňa, kde jsi? A, sakra. Neprezradíš mi? Nie. Ah, ďakujem. Do prkínka. Do prkínc. Ty vole, ty máš jaké oni ve oči. Na čo to je space, ľudia? Auč. Au! Pozera ste na v tej kukurici sakra. Au, to prdol. No asi šťastie, zase som tak sa chytil do vlastnej pásky. Juhaj, to je nejaké nešikované prečo, ne? A ty si hrozne šikovný počul, ne? Ale tak trháme tu kolo kolo mlínske, veš? Au! Nechcel by sa utekať už. Sme tam pánu jedný peček okolo, veš? Dobre, keď už tak veľmi na tom trváš. Ach. Ješ, pozeráš nás, či? Ačiak mám nechať tých prišiahaj na husle. Auč. OK. Ako killer. To bolo hnusné tuto. Dobre, dáme ešte, či? No. Neviem. Možno dneska tomuto sa venovať vec. Jo, aj teraz ty si zabijak, že? Čiže náhodou, nakoniec sa môžem zajtra pokultivovať a pokúsiť, keď sa budem veľmi nudiť. Jo. Jo, aj vytvoj lobby. Budeš killer. Teraz.
Tak to pozdívám do... Hoď do... Kill friends, tak ti vyhodí tabulku. Musíš jít zvon do hlavnej menu, kde máš tie 4 by survival, survival, friends, kde máš aj settings a tieto veci. No a tam mal kill your friends, keď na to klikneš, ako som ja teraz, tak ti vyhodí tabulku. Aha. Už idem. Môžem dať čo som... ...dať 2000. No ešte potrebujeme. Ja budem ten... OK, som pripravený. Všetci sme ready, zjavne. Hej. A čo, dneska nikto nesleduje Twitch? Prekrzať, dobre. Zvončeky. Nemám rád zvončeky, hlavne to keď to prejde stoje. Zvončeky znamenajú, že je neviditeľný. Aha. Sakra. To je ešte horšie. Potom... Hovorím, že nemám rád zvončeky. Chcel som povedať, že vybrali kde si, ale vlastne momentálne to nechcem zistiť. Širovo. Toto čo? Co si hovoril za tebou? Ja som sa schoval no tam, kde bol. To poteší, no. Ty vole, len blízko, som nelúbi. Nelúbi sa mi, že nič nevidím. Ja som ušiel. Ja počujem, teda nejde, ale... Ty kokos, to čo bolo? Ty vole. Čo nejaká prežera. Au! Help me! Áno, na podhák, áno, prečo ne? Tak hra. Toto bude asi rýchly mať zasa. Kde mám taký dojem? Au! Nechaj ma! Au! Jauwejs! Čo máš taký jak? Môžeš ma zobrať, aký si neviditeľný? Nemôže ťa vôbec zobrať, ja neviem. Zasa si tu. Help me. Tak ha, tak... Auč. OK. To bolo rýchle. Nemeď sa veľmi. Už sa nemeďem. Ja vieš, čo ma môžeš sednúť, čo? Ty kokos, dobre? Zachránil mozáku. Vieš. Zbyť na jednom mieste.
Ty kokos, já jsem se zabudl. Já mám malil. Ty jsi byl neviditelný, že? Jako se zrazu len tady mě. Jak je zle. Už jsi zase tam. Hej, mám pocit, že teď to každé to bude finále. Nemůžem se k těmi dostat. Tento každé to bylo na dobrá. Sorry. Pohodě. Vytvára. Tyto minim hry mi lezu na nervy. Tam mi nechá s tým spacem je vlastně načo. Aby to bylo ještě otravnější. Díky, jak se jau. Jaj, co jsem hlubil chovatinu. Pozorám, že to nebyl nejlepší nápad. Pane, to mi už došla i lekárnička. Musím najít svoji kárničku. Je kopče. Thank you.
Hej, sakra, no bylo jako... Jo, ale víš, jak si ho objel minutu? Nevím, co, ani nedýchal jako. Kdybych nevím zdychat, tak nevím o něm. Hej. No, že on když zraněný. To má zraz nevíš nájsť? To je halus. Halus nebude. Ty jsi ma fakt nevěděl nájsť? Ne. Já jsi právě má dať čo do seba. Já pozorujem spektrát, víš? Spektrát má. Co mám taky šťastí teraz? No, horší, že mi nemá kto pomoze. Já už jsem na háku, no. A tady tu bola vednička, som si istý. Viem, kde jedna je, ale tam sa asi nedostanem. Máš jako bakulu. No dobré, nevyšlo. Neskúšaj, je to marné. No to, hneď ako človek, keď sa zraní, zasa ošetriť, lebo potom ma jednak necháva. Hej. Teraz to budeš zabijak, ja? Zase? Teraz by som mal byť ja, nie? Ja si ťa, no teraz ja to by mal byť. Dobre, exit party. Halus. Čekáme na pozvánky. Poslané. Napájam. Viete, čo je dobrý trik na prilákanie divákov? Som zistil? Keď máš možnosť tak nechať sledovať niekde stream, vieš? Tváří se to, že máš aspoň jedného diváka. Na Twitchi, víš? Zjistá. Tak budem viacej. Jako to, že mi to nič nepridalo. Jak to pridává levely, nevíte? Nevím. Nebo jakže vůbec nič. Daj si druhou ženskou, já mám toto. Budeme budeme ho milí, budeme dvojičky, pojď. Bude sranda. Jo, hej. Dobre.
No som zvedavý, bude hrať úspešný. Neviem, či to nám pridáva body, keď ideme takto cez seba, to asi keď... Jaj? Neviem. Budáku mi nepribúdajú. Ani mne. A to nevadí. Make me an estate. Oh, shorter boots. Jako veľa tých generátorov tu. Tri. Koľko mňa pečo, ja musím ísť to na blbšom mieste. Čo to počuješ za chrastenie? Ty vole! Ty vole! Kolej, si musím hodiť na inú klávesnicu. Jau! Ahoj. Nechaj ma. Mizni. Hilfe. Hodí po tebe šutra. Zbytočne utekáš. Musíš byť lepšie ísť medzi zru... Au. Na, tam máš po hlave. Čo? Tak je to niečo si myslel? Hej. Jo, a tebe ešte nenaháňa, že? Nie. Čo som to nepočul? Uva. A za tam máš dennú? Áno? Nočnú. Hm. Teda tam môžeme kúpiť celočku. Vo Farmingu. Je to safe? Vyzerá, že je to safe. Viem, že tu niekde je. Sme tu dvoje, ale to otázka, že kto je to, vieš, či ja, alebo iba hej. No, to sa práve vyriešilo. Kde z druhého? Aha, už vidím. Hehehe, dlhé, zdrhaj. Je krúci šupu, krúčko, je žlúsne. Ty máš tu neviditeľnosť? Tak. Nedaj sa, kámo. Moment. Aha. Díky. Čo? Mi povedal. Ty vole. Že si tu. Sačka, jau. Kurňa. Pomoc. Hilfe mi. Lás sa schovávať. Keď som mu nabehol. Akrát, ja som spustil pastu na miesto toho, aby som ťa... Bože, ty si nemehlo. Au. Ale no tak... Ty taká malá prišla, čo si pustí na seba pastu. Nejak sa mi to tej strane saká. Tak teda sa nebytočne schovávaš, keď som za teba. Ja som sa chcel hľadový schovať do strane. Ešte teraz. Saká. Dám ti po tej pedali. Nechaj ma. Aaaa! Help me! Ajaj. Kdože mi pomôže? Pokúde, pomôž. Nechal som tam prekvapenie. Auč. Aaaa. To bolo hlavne sa späť. To si už? Aha. To sa zasa, ale kýval. Hej, hej. To sa niekýval, to nemá význam.
šance, že se osvobodí dělnická a rychle ti život dobí. No jo, no. Vidíš si, Jura. Tam, kde by si ma nehľadal. Jak, a to kdyby si viděl, jak jsem před první raz vyletěl do skříně u Kaškovo? Normálně baletný prokom. Samozřejmě ta pasta se nedá položit tak, jako jsem chcel. Keď ty si ho vždycky položíš pod sebe. Kde jsem schoval váš? To by si rád věděl, čo? Se zkusím pozrieť do pivnice. To náhodou tam je. Kde zašíváš. Já tě počujem. A já tě vidím. A já těba. What? Ja, ale... No, musím si na chvíľu odskočiť, fakt ľudia. Jurhan, môžeš opraviť generátor, že keď si odbehol? Treba využít příležitost.
Oh. To mi nemusel bůh, tomu dá na známost, když si ne. No. Takže já mu vždycky tam debilně vlezem do cesty, ale... A, už je tu. Čo jste stihli vyhrať tam? Pravda, že dva generátory použít. To bylo troška nefér. Tak ho využiť. Situaci, víš, jako... Dalo sa s tým celé hodinu. Ja už sa s tým kašlo aj hodinu. Hodinu to ale 12 púť. Saká, tu nie... Á, tu je, už som sa zvapol, že to nie je. Rýchlejšie, ako, lebo ona je ako z... To dobrá, táto. Rýchlejšie opravuje ten normálny prvý, čo je aj inženýr. Ja nič mám ešte takto? Dobre, teraz budeme aký le, hej? Dobre. Pozvem vás. Počkaj, chvíľku, idem si to puknúť, že či to... No hej, nepridáva to tomto. Nevadí. No pozval som vás. Čiže keď chceme ich levelovať hore, tak musíme len tam. Dobre, sme ready. Môžeme ísť na to. Ja si čekám, čo má tento výpek. Oni majú potom aj neskôršie skilly, ale vážem, to treba na levelovať trochu vyššie. Je možné, že keby sme išli všetci traja do random, ako, takže by to možno... Aj, zase neviditeľný. To sa im páči. Jo, hej, ta neviditeľnosť vydrží nekonečno? Takhle ho má zapnuto. Aha. Tak a kde sú? Aha. Z diaľky dačo vidím. Je, môžeš vidieť neviditeľného?
Jej, ale neviditelný neznamená, že prechádzam stenou, čo? Kdeže ste, chlapci? Aj. U susedov. Shit. Myslím, že neviem, možno by sme mali vypadnúť. Určite by sme mali vypadnúť. Je tu na môj kus nejakú svetla, nezdá sa vám na tejto mape? Toto bola chlapa učka. Abduk háku! Chlapče! Poď si na hák, hovno. Nie je ten hák prostý. Kúra, to som videl ten hák. Ježiš! Nie, nie. Zase na stredačku. Jo, ja ťa zachránil a jeho som plofol. No. Počkaj, by si mi zrazili záku? Je za nami. Chlapci, kuk! Dali ti, si stál vonu, nedal si. Si stál medzi tými bedničkami, medzi to... Tento neviditeľný sa mi páči. Ale no. Sakra, kde bol ten hák? Kúha. Ježiš, jau, kúsol ma. Žijem do roky. S týmto neviditeľným je to celkom dramatické, nie? Hej, hej. Skúsi pohľadať. Nechám vám trošku vydýchnuť asi. No nechaj. Sakra, netrafil som. Prečíc. Ja myslím, že nás nechaj vydýchnuť. Ale hej. Budem dobrý. To som chcel. Jo, aj to si bol ty, čo som si teraz naháňal. No počkajte sa zase tak, aby ste opravili, ak generátor je vás vydýchnu, nedám. To zase pre? To zase pre chlapci. Počkaj, chce vás dýchať či teba? Čo? Nič. Kocinál. Sačaj, čo to tam tak zabarikádoval? Kde ste? Kde ste sa mi zašli?
Juhaj, a do něj dáte mi nápovedu? Nie. Juhaj takticky mlčí. To, že počuješ, či my sa komunikujeme, je dosť kruté, my si navzájom nemôžeme ani pomôcť. Ahoj! Kam ideš? Kam, že si sa ponáhľal? Co na tebo chvíľu stál, ináč? Ale je to možné toto? No. A. Nemíkaj sa, sakra. No dobré, si v tom sám. Někde ti jsem viděl buchnout agregát. Jinak tam se chvilku na těbu stál. Ne, to s tím to neviditelný, mi trocha kruté. Ty vole, já jsem se zlakl ohniska. My ještě nemáme skilly na to, aby jsme ho vyřešili. Kdeže jsi? Sakra. Sakra, ježiš, já jsem nemotor na příšera. Kokos. Pick up. Já čo chcem jíst stěnu, nevíš? Ano, naďalej k háku, když ho má tu. Že? Sýta, je to možné? Juraj, jak to robíš? Myslím, že jsem zdrhol. To pečíc. Albo ne? Budu teraz Sakra, ten tvoj udělal, no si hnusná. To nevadí, Johan, ty zvedneš, že jsem slabý úplně. To nevidím, ty kokos. Kde je? Kokos? Čo je? Juhaj, kde jsi? Sakra! Teraz, keď si posledný, tak teoreticky, ako viem, by si nemal nahadzovať gen. Ak nájdeš kľúč a poklop, tak by si sa mal aj sám dostať. Respektíve nájsť poklop. No tým poklopom sa teraz dostaneš vonka, sa mi vidí. To je odomknutý už. Ten by mal byť niekde okolo domu. Teoreticky. Hľadaj poklop zemi. Hm.
Vydlapne generátory, to už teraz nenahodíš. No, já to vůbec nevidím, ty kokos. Jsou nějaké poklopy, keď dostane slovo? Keď dostane slovo, tak se otvorí poklop. On se väčšinou se nachádza někde pri, někde na mape, no. Chcem povedať, kde pre. Väčšinou někde pri dome, ale nebýva to pravidelno zase. Od párka jsem ho viděl pri dome. Nie. A toto by... No to je těžko rozoznačuje dom, to je ten problém. Kde jste? Kde jsi? Sakra. Nedáš mi napovedu aspoň? Nie, keďže je sám aj zranený. Jsem si zlého vybral, víš, jaká asi. Já mám toho trapera radšej. Tými srpavcami se dá vyblázniť dobré. A tak skloukám tě, vystačím na pekla dají skrní, víš? Je to tak nehápně. Jsou dvě možnosti, ako se dostat, buď nahodit 4 generátory, alebo nájsť ten pokud. To je pekné, já vás můžu jen tak strašit, já nemusím se odmlouknout. To jste viděli? Ako? Že vás můžu jen strašit s těmi zvončekmi. Víš, nebudem to držet celý čas, ale jen ťuk, víš? Ty to pořád aspoň ukazuješ, kde jsi. Tak se ale nevím, kde je, vraj. Kokos. Ľudia, ale ja si musím na sekundu odbehnúť, lebo to zle skončí. Ještě těhá príroda. Teď půjde o lekárničku spavšiť. Tam jsem bol ja. Býval, v okolo sa mi vidí, že on býva mne uhop.
Jsi tu? Je. Aha. Nejsi pevnici, sakra. Já tě se nenajdem, počúvaj. Buď jsem slepý, alebo ano. Netuším. Ty kdo vůbec. Já musím povedať, že se kvalitně schoval. Ale já jsem taky slepý. Našli jste východ? Ty? Tak, jak to tu je? Tato mapa je taká nejasná. Tak hádzi oni, ale je troška problém ho nás, lebo sa môže random objaviť. Ale ani Juhana nevidím, vieš? No to je dobré, že ho nevidíš. Ale by som celkom Hanou videl teda ako. On sa objaví hneď ako je posledná osoba. Stalo na tom miestu, čiže keď si už niečo prehľadal, to je zbytočné sa tam vracať. Tam nebude. Ty si teraz jak taký dlh napovedať. No ja mu vieš, ako ja sa snažím mu tak napovedať, aby som ho neprezradil. Hej. Lenže pri mojej slepote. Kikos, možno... Prebiehal som aspoň okolo teba párkrát? Tak. Kikos. Ale že nepočujem ani... Vieš, ten zvuk? Ty si sa schoval mimo mapu, počúvaj. Keď som neviditeľný, som tučím trochu rýchlejší. Ale nejsem si úplně jistý. Hm.
Já už ani sám nevím, kde jsem byl a kde nie. Tak pojďme se stretnout při dome, jak se tam nehledáme věčnost. A tak tě netrafím, jak se poznám. No, zkusím ti pomoct. Dal jsem ti něco na Steam. Aha, niečo som počul. Poďem, poďem, poďem. Kde mám nejaký hák, sakra? Dobře, jdeme ještě raz. Dáme poslednou? Jo, hej. No, ještě jedno. Hej, potom dáme farmík ještě, či? No, už asi nie je trak. Už asi nie je farmík. Je polnoc. Hej, hej, pravda. Však dobře, ráda my můžeme zatáhl kosiť potom. Hej, kto má teraz? Nevím, kdo má byť kler. Já jsem byl, myslím, že Juro. Hej, hej. A je to sranda celkom, ne? Mhm. Musíme si vyjsť. Ešte môžeme skúsiť, počkaj. Ne, daj mi si ešte klasiku. Kašno, na to teraz rado. Ne, dobre, to je tu. Pane, tak. No iba, hej, pozri. Ne, na budúce môžeme skúsiť to Survivor Trends. To je pravdepodobne normálna hra, je možné, že... Aha. Kill your friend, the survival friends, aha, jasné. Dobre, pozývaj. Čekám na pozvánku. A tak pre zmenu to není zle, tak je to niečo, nie? Aha. No čo mi nezobrázo? Skús zahradovi ešte raz posledne, som to nevzal. Ne. No, dobré. Či? Hej? Nie. Nie. Pozri prosím ťa ešte raz, daj po to. Čo bolo? Jaj? Na čo ma nepustí? Lebo to by... Lebo ešte raz dal, ček. No ale zase mi ju zrušil. Teba dal normálne dalo? Hej, mi dalo. Jo, aj pozví radovi, ale len tam cez tú ikonku, čo máš je Friends. Panačíka, dole. Ide ti to? No, napísal, že bola odoslaná pozvánka. Na čo napísalo? Že bola odoslaná. Ja ju kliknem a v zapätí ju zruší. Dobre, skúsime.
Nič. Nič? Počkaj. Hej. Dobre, už. Za chvíľku som tam. Čakáme ťa. Neutečeme ti. Ja aj prečo mám pocit, že to zase schytám pravý... Mám vždycky takú spolu, že nabehnem. Bože, ty si tam mňa až poletoval, jak rozpášený rate fakt plachta. Hej, hej. Loading. A, ah, už si tu. Budeme dvojni, budeme dvojičky. Môžeme. Ľudia, nechcem byť politicky nekorektný, vieš, koho mi rado pripomínaš? Koho? Poliačika. Nemá brado. Má, má trochu takú jemnú. Stream má cez 1000 views, to je celkom slušné na to, že vysielam málo, nie? Suffocation pit. To sme ešte neboli, ne? No dobre. Takže utekať alebo generát. Prečo má to vždycky pod tým hákom? Nejakým sympatickým spávne? Jak spoznám, kde sú generátory? Blbá otázka. Shit. Prečo ma zase naháňaš hneď zo začiatku? Jak to sa tak funguje? No nič, okej, okay, ja padám. Čo si špekuloval? Kurník! Špatný smerom! To pekné. Au! Jau, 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 jau. To bolo rýchle. Čiže, jak som schytal šupu? Ale tuším, som zmizol. Úspešne. U nich nevidím ani jeden generátor. Jo, ja mám práve pejno mimákov, že? Som sa pejno, som sa tam prezadil, trošku. Nechaj ma žiť. Ja dobrý človák. Fuj, dobre. Och, ty mi to tam prečala sa mňa. Konek, prečo pri háku sa vždycky dobravím? Help! Toto bude jedna z tých rýchlej party. Nebude ťa už mal. Má. Ale no. Prečo ho počujem blízko? Ach, sakra. Necháš kamoša prvý? Toto bolo čas, to si vôbec dobu hlúpo spočúvaj. Hej, pozrám. Nikakos. Si nemohol počkať, kým aspoň odíde? No neviem, či by Juhaj odišiel odtiaľ. Či to nebola taktika. No a už vysíme oboja.
Pustí má. Sakra. Au. OK. Za to bylo hej klas, mej. A to ty ještě žiješ? Už ne. Au, OK. To by mi už stejně nepomohlo. Jo, a to se nás rychle vybavil. Dobře, zkusíme to ještě raz. Jo, a chceš být ještě raz zabijak? Nevidím nič vrátu, iba telný. Dobre, tá body, ono by mal, nás malo nechať pripojiť sa znova. Hej. Juraj, budeš ešte aj zabijak? Môžem. Dobre, skúsime ti tento, skúsime to tento raz prežiť dlhšie. Jak join na lobby? Do jaké lobby sa mám joinuť? Ne? Ináš blbo, že to vôbec neprihádzuje body. No, nevadí. Dobre, skúsime prežiť dlhšie než 10 sekúnd? Nebolo by na škodu. To bolo sakra rýchle. Si nás aj vychutnal. Snažím zdolovať aj trikrát som zabránil, aby ma sekol. To už nevyšlo. Zasa. Koľko to je iné, nie? Či to sme boli? Neviem. O, jaké sídlo. Tu ešte aj tí vtáci prezhádzajú vlastne, čo? Poču, vyplníme. Nestoj to iný, keď ťa naháňa. To skôr ty si dostal po hlave, mám pocit. Hej ho. Koci. Kúrnik šopa. To šlo rýchle. Juhaj, to bolo rýchle späť. OK. Jeden, čo, nenahodil som ho svinu? To pakinka. Jak to je? Však už išiel. Čože už? Asi keď ma uvalil dvakrát, tak asi už. Och, sakra. Je jasné, to nesmím pretočiť. A mohol by si sa už pohnúť aj. Jaj? Je diel pluť. Ja som to, tak som tam bol zabratý do pravy, ak regalátu, že som na teho zabudol. Po mňa je pasca. Ja myslím, že padnem do ďalšej. Mám taký sprostý pocit. Iba
bacha, jako že, blíž. Jako tě mám odhačkovat, keď si... No, že jako. Sakra, už ješ, já jsem to schytal. Ne, pana... Auč. Sakra. Dobře, že to bych vymyslel s tou pastičkou. A Viktor mě sleduje, díky za follow. Padám preč. Ty kus nejaký zázrak som zostal. Fú. OK. Au. Au. Jak som neviditeľnosť. Au. Ale no tak. Jauč. Aha, to čím rychlejší ťukám, tým skoro, hej? Čo? Čím rychlejší ťukám, ačko dečko, tým skoro mám šancu sa dostať preč. No. Myslíš ako pýtanie si je? Hej. No? Dobrýkrát som zvrhol. Ja však ide najviac na ten hák posadiť. Stojím 10 minút pod tým hákom a nič. Moje šťastie, ty kokso. Asi si špatne stál. Fú. Toto je ten coal mine však. Mhm. Ups. Kedy mám stlačiť ten space, ľudia? No nič, ja utekám. Ty kokso, blbý smrám. No, tá ona by mala byť niekde poblíž tej dvojposchodovej budovy. Čo, ten poklop? Hej. Ať sa k nemu dostaneš. A? Jau, tak ne, nabúhal sa do bedníček. Tak to tak využívaj podobné veci. Hej, keby som tam nevrazil do tej bedničky, tak aj hej, vieš. Ach. Ja sa nedám tak ľahko. Ne, ne. Ďaleko od háku. Ježiš, tam. Ja sa potrebujem niekam zašiť. Sakra. Čisto psycho, au. Juhaj za ním aj teraz? Nerekordne, Saš. Ale hej. Nie, zostane to pred koncom.
Bez pomoci se to nedá. Aha, fajn, jo, sakra. Nikdo ma chce dohazit pastu, já se nedám. Takže by jsem se mal doplatit ty budovy? No, to by byla tvoje jediná šance momentálně. No, fasa. Mám to být nějaká dvojposchodová budova. Já jsem ji uviděl, netuším, kde jsem. Momentálně, víš? Myslím, že ona je v středu mapy. OK, tak do středu mapy. Někdo kontroluje skinky. Potřebujeme, hej. Jo, to jaký to bezu, že bezu, bůh. Jau! Sakra! Sakra! A po to je pravé ruky, myslím, že tam dá dělat. No, myslím, že to už je momentálně bezpředmětné, jak se mi podaří to rozhodnout. A ne, tak skončí zase na zemi, takže to má za... A. Ale aspoň se nevzdám, víš. A sakra, do pivnice mám vezl, dobře to spravil. Ne, se můžeš hýbat potom. Jau. No, ale nejdaleko. No čekaj, to si dobře myslel, že do pivnice. Tak, kelu. Pustí ma. A, dobře. Dobre, teraz by si mal byť tygak po vybrane. Dáme poslednú ešte? Juhaj, chce sa ti? Máš vás. Dobre, poslednú. Potom to už balíme. Potom to je jasné. Inak máme ďalšieho followera, Viktor, inak si díkes. Exit party, dobre. OK, posledná hra na dnešok. Ale je to halus celkom. Mhm, musíme to na XP trocha. Hej. Zabude teraz. Ja budem teraz spíše. Posielam pozvánky. Neviditeľnosť riešiť. Čo? Bude zase neviditeľnosť riešiť, čo? Asi hej, uvidím. Tá sa mi celkom páči. Dobrý je ten torný trapper, mi sa viac páči. A tak neviditeľnosť, čo ťa môžem tak hlavne... To je len návrat do lobby. Aha. Počkaj, pošlem ti pozvánku. Nie, ja som už vnútri. Poslal som ti pozvánku. Klikni ešte raz. Dá sa to bude asi trochu. OK. Jak potom môžeme aj na YouTube hodiť video, nie? Nejakým na nech vidia ľudia, ak sa hralo. Jo. Lebo na Twitchi to ostáva len nejaký páni, vieš. Keď máš zaplatený. Dobre, ste nachystaní? Jo. OK. Pam, pam, pam. Ale celkom úspěšně jsem ti teraz zdál, ne? Lebo já to bylo mantá. A já mám rozmezený. Prečo neviditeľný nemôžem otvárať skrinky, to by bolo aké cool. Ešte, viete čo by bolo super? Keby bolo vidieť, že len sa otvárajú dverka, vieš? Hello.
Tak kde jsi se schoval? Shit. Máš štěstí. Pe mě neplatí, jak zabíjá ta benička? Ty jsi mal taky štěstí teda, že jsem tě dobře netrafil. Tak na prvýkrát má... Musíš dvakrát trafit vždycky. Aha. Fajn. Mi dvakrát nepomohlo. Ale šatře. Se musím naučit, že neviditelnost neznamená, že neprecházím stěnami. Ale sakra blbá stěna, to je taky šťastný, Hanzo. Já jsem tě zahmědl, ale už... Ta pekinka. Co ti mám vyhnout? Jo, hej, já jsem těž dnes mám, tak... Když jsi neviditelný, tak chrapčíš. Aha, super. Není to také. Není jsem úplně nenapadný, hej? Můžem poprosit? Já to vím, čo mi chápčí, ta moje palica, víš, ta... Ta, jakože sice jsem neviditelný, ale ta hakoce, víš? Chlapi, kde jste se schovali? Mizni. Ale sakra, to bylo stran, kuva. Kruci! Nemá zkusit za tým drivom. Kde že jsi? Huh? Kde jsi zmizel? What? What the fuck? Nemám být, nemáš být ty ten překvapený, ne já? Jo, a kde jsi? Tam jste. Chodíš. Já musím jaj. Já se musím odhalit, když jsem zrušil barikádu. Sakra. Tohle bym... Je to možné, že vás nevím dostat?
Lápí, no tak. Ta viditeľnosť ale pozerám, že není vždycky výhodná. Hej, tak ono všetko, aby to bolo vyvážené, tam plus na mínus. Dobre. Tak, ale vy utečete ešte ľudia. Ale kde si, ale kde si, kde ste? Nemôže ten generátor pokaziť? Nie. Ani není nikdo. Dajte mi znamenie, chlapí. Zatiaľ kľud, nie si nikdy poblíž. Však ťa trafil. Kde si ma počul? Nedaleko. Bol to zvuk, jak kdyby si mal orgazmus. Jo. Len já, keďže jsem nemehl, tak nevím na jizák. Koloník. Děkuji. Normálně jsi vyzdrhol. Tam bude Juhaj asi, vzadu. Čo bolo? Šíši na stopu. Kam bežíš? Pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ale dobré, že ma naháňaš, ako vy... Juhaj má aspoň čo zrobiť. Čo? Saka, čo, už jeden generátor? Aha, už je to už koľko týkať, som ti si vyzdravol. Už, saka, máš tu až, nie si. Keď ja vždycky ťa, on je kilometr od háku, picnem. Kde? Kilometr, že som, kde si po ním si mi zdahol? Čo je? Ja to kašlom. Ľudia za mňa by zabijak nebol, čo? Ste sa kam vypárili, chlapi? Prečo tam môžem zničiť veci, keď som neviditeľný? Tá moja palica by chcela tlmič. Ešte čo nechceš, poci nám. To vrzli dvere v hre, alebo u teba doma?
Všechno jde ještě. Aha, ohohoho. Je to? Čo to už je nahoděné? Kedy? Sakra, aspoň ty zvončeky by mohly být ticho, když se zviditelňujeme. Čo? Nič. Bol si blízko? Nie. Alebo možno, hej, neviem, kde si. To ani ja neviem. Jo, a ty si kde? Hádam si, nemyslíš, že ti odpovie. Mohol by. Ale unklouk sa, ha. To sa nedo to. Čo? Prečo si... Prečo si... Nevšimať si, ale prechádzam. Jasné. Sakra, ťa nedobejnem, stoj! Ne. Jako... Jo, jaký bys nás tady viděl? Uvidíš na zázname. Do prčíc! Nebudeš stát a nebudeš. Ty si zabávač, že hej, aby agregáty, hej? Zatiaľ mi to vychádza. No jo, ja som teda začal neobjavil. Sanda. Možná nie. Kebyže já můžu ty agregáty zase naspět poškozovat, to bylo sranda, víš? Jsem se asi moc daleko zamotal. Tak hej, hej, jsi. Stoj. Cože? What the fuck, jsi to hell?
Cože? On je zde, no. Kam, že kam? Ježišmarja. To je zděhák, aha. Máš tu strašnou nehodu. Čo? Au, sakra. Ani se spamětám. Dobehneš kvůli. Ta dvere, čo sú otvorené, svietia na červené dvere. Sakra. Sorry, musel sa zdrhnúť na šelma vo dvere. Ale vyhrali ste. Ešte nie, ešte odpustí. Nie, už si vyhrali. On už... Ty kokos, ale ja som ho vymakol ešte vo dvere, skoro som ho tam trafil palicou. Dobre. Stačilo na dnešek, Lenny? Ja. No dobre, takže... To bolo také dead by daylight trošku. To hovorím na stream, jeden divák tam bol. Nějaký alebo dvoja. Dneska asi jsou všetci prečkolo, alebo čo. Dobre, zajtra dáme farming zase. No. My požijeme a potom ty vojáky dojdeš a ty zase další už na tu spravíme. Dobre, druhou rundu. Aha, tam bude aj nová sedačka už. Dobre, takže já to ukončím a vypnem stream už pomaly. Aha, aj tu lobby. Dobre. Dobre, čaute. Čau, čau. Dobrú noc.